I was just down. Nového videa z Minecraft Van vlog a musím si zatvoriť okno. Wait a second. Tak. No dobre. Som späť a ja keď som sa pozeral, no tak ja mám predsa stone. A keď ten, a ja tak napadlo, že keď mám ten stone, že z neho môžem vytvoriť kameň a kamenné nástroje. Takže môžeme ho tu položiť. Kravička preč, toto je rezervácia národná. A môžem tu tak položiť všade ten stone a ho teraz vyťažiť. Bude to lepšie a bude mať cobblestone. Stačí mi len zatiaľ toľko, lebo 4 si chcem nechať tak pre istotu. Pre istotu, keby sa niečo stalo, no tak 4 si chcem nechať. Alebo však čo by sa malo stať, no však pri najhoršom sa mi rozbijú tie nástroje, ale proste keď sa mi rozbijú, no to podľa mňa už bude mať lepšie, takže mi to asi bude jedno, neviem. Alebo ostanem zaseknutý. Teraz ale neviem, jak... toto nie to bolo asi. Idem do crafting table a mám na posledné styky, tady si zrobím sekeru a krump. Krump bude asi najvýhodnejšia možnosť. V momente som sa zľakol, že sa mi tu buglo niečo. A to bude asi toto najviac výhodné, čo teraz je. A určite aj lopatu. Lebo proste lopatu treba. Lopatu proste treba nám. Lebo strašne veľa vecí je tu napríklad ako dirt a také veci. Takže sa nám to bude určite hodiť niečo také ako lopata. A ten krompáč nebudeme dlho využívať, lebo tu nie je nič také, čo by mohlo využívať krompáč, keď medzi tým ja ono. OK, a na čo mi to bude? Proste kvietočky tu mám. Super. Proste kvietočky. To on získal kvietočky. Áno. Dajte like pre kvietočky, lebo kvietočky si zaslúžia jeden like. Takže popočítajte si kvietočky, koľko som ich získala a dajte mi toľko lajkov. A dajte aj samozrejme odber, lebo akože hej, bol by som rád a je to donate zdarma. Takže hoď ten odber, hej, lebo si to nájdem. To zbijem. Super, mi spadla čestka. Neviem, na čo by som mal craftiť ďalšie čestky úprimne, keď proste ich dokážem získať jednoducho stadiaľ. A je tu koza. To vadí? Asi vadí, ne? OK, takže drevko, listy a sapling, ďalšie zbierky, no. Mňa by už zaujímalo, že kedy príde nová fáza, lebo už je to tu podľa mňa nejak dlho. Toto fáza, akože minulý diel, ale podľa mňa, že by už mohla prísť aj nejaká nová fáza, lebo... OK, takže
Moje prosby boli vyslyšené asi. Lebo jak som to povedal, no tak hneď, že idete do novej fáze. Za 20 sekúnd. Za chvíľu to bude za 19 hodín. Alebo môžem ísť ničiť ten bedrock, ale to je podľa mňa somarina, lebo kto by ničil bedrock. Naozaj, úprimne. Nemám ani posteľ, ani nič. Ja proste za chvíľu budem mať fantomov. Lebo nebudem spať. Lebo nemám vlnu. A je tu difficulty art. Budem mať fantomov. Caves! Takže tu by mohli byť aj prvé dia. Uhlie. Iron. Tu by mohli byť aj prvé dia. Akože nechcem nič, ale tu by už prvé dia mohli byť. Nie? Nebudú tu prvé dia. Len kamene, koper, no. Asi... Nie. Ja som s takými dobrými vecami spadol teraz do vojdu. Nosa friš. Tam spadni. Fakt, super. Ja si tam choď, chátam. Mám wooden pickaxe. OK, zachránená situácia. Ešte som myslel do budúcnosti, ja som vedel, že sa niečo také stane, ja som si nechal pár aj. Vlastne už mi to teraz úplne jedno. A vlastne ja mám dosť veľa vecí. A môžem si ich tu na tak poukladať. Teraz môj jediný prísun vecí bude, môj najväčší prísun dreva teraz bude už iba ono. Zo saplingov, takže musím zasadiť. Musím vytvoriť nejaké ešte miesto, kde budem ich sadiť. Tie saplingy, lebo sa to bude určite hodiť. Nemám sekeru, super. Proste toto sa mi tu teraz bude hodiť a presne aj na jednu lopatu. No, super, už je vidno. No a môžem začať ničiť proste. Iné drevo proste, okej. Zase zombíky, zase. Teraz sa vám nedám. Yes! Ja chestplate, som frajer. Proste pozrite sa na moje super Gucci oblečenie, áno. To je Gucci oblečenie. Áno. Čestka, uhlie. Ja mám ďalco, že toto už je Jordan. Áno, toto už je Jordan tričko. Teraz mám Jordan tričko. A som taký miliardár, že si dokážem dovoliť a vyhodiť toto. Už taký zase miliardár nie som. Že by som si dovolil vyhodiť moje Gucci tričko. Čo ste normálni vyhodiť Gucci tričko? Úni. Toto je pre veľkých pánov. Už tu mám dvojitú čestku. Juchu. Paráda. Proste dvojitá čestka už tu je. Počkej, však to neťaží. Jak nejaký ten albatros. Uhor, prosím. Môžeš zhorieť. Ďakujem. Ty ešte stále žiješ. Kosť. Ja mám také šťastie, že som si to odložil. Ale hlavne, že moje Jordan tričko mi nespadlo.
To je najhlavnejšie. Že moje Jordan tričko mi nespadlo. Viem si vykraftiť rovno aj meč, lebo chápete, plná výzbroj. No aj keby neplná výzbroj, hej, ale chápete. Nejaký iron, mám 2 irony. Tak ja si myslím, že to by mohlo byť všetko z dnešného videa. Ja som zničil môj sapling z dnešného videa. To by mohlo byť tak viac menej všetko z dnešného videa. Som rád, že ste tu zhliadli na môj ďalší diel OneBlocku. A na ďalšom dieli by sme mohli napríklad zrobiť nejakú platformu, kde by sme pestovali stromy. Tak zatiaľ, čau, čau.